je to konštatované, bez gólu sa vyhrať nedá. Mali sme málo striel. Oni v prvej tretine hrali 3 presilovky, takže ich to nakoplo a 2-0 bolo stále hrateľné celý zápas. Mali sme tam nejaké šance. Cez to, že sme mali málo striel, tak sme mali pomerne dosť šancí a bol to vyrovnaný zápas až do konca a potom škoda tej 5-minútovej presilovky a nebol to zlý zápas, ale trošku tomu niečo chýbalo. Tak hrali sme menej oslabení proti tomu Jokeritu a to oslabenie bere sily a tam sa točia stále tí istí hráči, takže potom sú trošku vyšťavení, ale ešte raz opakujem, ten zápas nebol zlý, ja si myslím, že ako nebol zlý, no ľudia chceli vidieť góly samozrejme a to sme im nedopriali. To bolo jediné, čo nám trošku chýbalo, ale inak si myslím, že ten zápas bol dobrý. Tak my vieme strieľať góly, aj keď samozrejme nie sme taká mašina, jak Petrohrad, ale proti tomu Jokeritu sme tie góly dávali a boli to pekné góly. Samozrejme je nám jedno, aký gól tam padne a čo treba. Každé to ruské mužstvo hrá trošku ináč, trošku iný systém, takže budeme sa musieť na nich pripraviť. Pozrieme si nejaké to video a nejaký hokej niekedy možno trošku aj o šťastí a verím, že sa napríklad na našu stranu, keď mu pôjdeme naproti.